Čaute, moji obľúbení YouTube-oví unsubscriberi. Dneska sme na typickom norčorovom kopci Mount From, ktorý je kúsok od môjho domu. Vyšlapal som si to hore, dneska sa mi šlape úplne brutálne. Neviem, či je to tým, že som si dal dneska heroín do kábla, alebo tým, že som skončil skoré v robote. Niekde tu na vlastne skončím môj trail, ale podstatnú vec, čo som chcel ukázať, je, že to je taký fajný skočík, dneska ho nejdem skákať, ale ukážem vám videjko, ako som ho skočil na mojom starom bajku, ešte pred zimou. Je to vlastne z tejto skaly iba dropik semka. Strašne veľa menšistov je tu dneska. Dobre, v podstate už tento prepojovák, čo sa volá Baden Pavel, ide už viac menej dole kopcom. Tak je tu jeden trail, ktorý idem dať. Lower Ladies, čo je Double Black Trail. Je to celkom psycho. Pršalo celý týždeň. Išiel som ho aj minulý týždeň, lenže som v polke trailu zistil, že mi vôbec nejdu brzdy. Ešte to nie je také ideálne s tými brzdami. Yes. Dobre, v podstate to bola najhoršia časť. No, pozri, aké krásne norčorové prvky sú tu. Toto sa volá The Monster. Sa dostávame na spodok všetkých trailov, kde je aj parkovisko hlavné. A zisto takto dole. No a sme dole. Tu nám väčšina ľudí parkuje, lenže väčšinou je tu taká ponka posledné roky už, že sa to neoplatí. Moja nálepka je niekde pod ďalšími nálepkami, ale to sa musí zmeniť. Prelepiť bebe za nálepku, ty kokos, to je v podstate celkom veľký zločin. V podstate takto bude vyzerať celá cesta hore na 6. kilometer. Teraz je kilometer 0, takisto ako som neveľká 0. 5,5 kilometry. Normálne, že dneska som mega prekvapený, ty kokos, ako sa mi dobre šlapá. Už som zistil, prečo to je. To nebol herák. Ja si už aj nepamätám, že dneska som si dal kokain. Preto mi to ide tak na bomby. Mňam. Ešte si ideme užiť tlačenie v snežiku. Snežiku. A mňa napadlo, že ani ten kokain to nebol nakoniec, prečo sa mi tak dneska dobre išlo. Bol to teflón. A viete, prečo teflón? Lebo teflón sa dáva tu na podviečko, v spreji samozrejme, nie na panvici, čo máte doma. A potom takto rýchlo žmurkáte a ono sa to potom rozbehne do krvného obehu a začne vám to mazať kĺby a potom ty kokos viete dupať ako jado. Takže tak. Takže nechce sa mi už držať GoPročko v ruke, tak si ho dám do huby. A ukážem vám, ako to tu je krásne. Vlogging mi ide natoľko, že som sa rozhodol robiť aj merch, takže za chvíľku si budete môcť kúpiť nové gate napríklad. Robím v podstate teraz test. Gate vyzerajú takto. Je to promodel, ktorý sa dá kúpiť v podstate len u mňa, takže dúfam, že takýmto testom, dúfam, že testom prejdú na jednotku. Zvedaj, ako toto ide dopadnúť. Á, pohoda. Ktorého sa volá Seventh Secret.
skúsim ten trail dať na šupu, sa mi to podarí. Dobre, tento kopec Mount From nie je veľmi známy nejakými rýchlymi trailami, sú tu skôr také oldschoolové technické sračky, ale je to najbližší kopec od môjho domu a čo ja viem, takto na úvod sezóny s novým bajkom mi to úplne stačí, je to sranda. Yeah. To je asi highlight tohto trailu. No a tu je ďalšia psychiatria. Musíš udržať iba na tom švirgli, inak letíš, lebo tie boky toho stromu sú brutálne mokré a machové. A táto zakrutá je čo môže. Dobre, takže to bol prvý trailík. Takže prvý trail sme zvládli, už sme v podstate v polke kopca a teraz ideme pozrieť pipeline, kde vlastne pred zimou prestávali lávky. Tak sa ideme na to prvýkrát pozrieť, lebo som chcel ešte pred zimou to stihnúť, ale nevydalo. No dobre, tak začal som tam, toto je vlastne stará časť a ono sa to nedá v podstate nejak opísať cez kameru, ale toto ako žiarí táto čerstvá farba cédru. Ježiš, to je proste sen ľudia, to sa proste nedá opísať, ty kokos. Pozrite na to. V takomto brutálnom lese mať takýto čerstvý, novo postavený, no, respektíve rekonštruovaný časť trailu. Sleduj. Ideš, kokos, to drevo svieti, čo ti bije. To je krása. No. Pokračuje ďalej. A tu nás sú... korene celého freeridingu, v podstate tu napred 40 rokmi v podstate začali ľudia ničiť normálne bicykle a ľudia nechápali, že prečo sa tak ničia. To je krása, nie? It's so beautiful. I love the color. Yeah. Takže to je v podstate asi taký highlight celého dňa, vidieť starý North Shore, ktorý sa stále obnovuje a je stále fresh aj po tých 30 rokoch tu existujú tieto traily. Aj táto je parádna vec. Má človek čas si užiť ten krásny les okolo a tie traily, proste to je mega.
podstate všetky tieto traily mi pripomínajú, keď som začínal jazdiť freeride, tak v Bystrici sme si postavili preklapačka. V Bystrici sme si na Orpine postavili brutálne nočerové veci a v podstate až keď som prišiel semka, som si uvedomil, na aké extrémnej úrovni sme to mali. 2016. A tu nás sme už vlastne naspäť na tom Baden-Powelli, čo som opisoval na začiatku videa. Dostali sme sa na Lover Expresso, čo je v podstate taký kúsok rýchlejší flowy trailík. Ešte kúsok speed. Dobre. Za chvíľku sa vidíme na poslednom trailíku. Posledný trailík. Boha, dneska je dobrý deň. Trailík sa volá Lover Digger. Digger je v podstate týpek, ktorý je najhlavnejší builder na celom Norčore. Už asi 30-40 rokov, je to už starý človek. Dole. Takže tak, to bol Norčor, Mount From a teraz v podstate sa jemu spustím pekne dole kopcom rovno k môjmu domu, čo je najväčší luxus, takže si môžeme dať ešte nejaký manuálik a life is good, dúfam, že sa vám páčilo videjko a tento víkend sme chceli ísť lyžovať, lenže ako tak cítim, tak jar je v plnom prúde, hlavne tu na Vancouveri. Takže uvidím, čo z toho bude. Tak zatiaľ!